Ja tu ďalší diel série Code Combat Junior. Pokračujem levelom číslo 75. Takže opakovať 6 krát, ísť doprava. Ale treba ich aj zničiť, takže tam treba pridať pomocou tabulátora príkaz udri a nadol. Lenže keď to pôjde 6 krát, prvý, druhý, tretí, štvrtý, treba to zmeniť na štvorku. To číslo nám určuje počet opakovaní, keď je tu 0. Môžem dať aj od iného čísla, napríklad môžem dať od 1 do 5 a to robí to isté 4 krát. Tá premenná i bude nadobúdať hodnotu 1, 2, 3, 4. 5 už nie. Keď bude 5, tá sa ten cyklus ukončí. Vyskúšame to. Vidíme, že to funguje aj takto. Ale zvyčajne sa ten cyklus for používa od nuly. Tu nulu dokonca môžeme aj vynechať. Takže chceme zopakovať dvakrát. Takže teraz to má iný význam. Mám tam range 2 a to by malo byť i bude 0, i bude 1 a i bude 2. Uvidíme, či to tak funguje, pretože my potrebujeme 3 opakovania. Najskôr dvakrát doľava. Kde začínam, tam musím aj skončiť. Musím skončiť na takomto ako keby výbežku, dve polička od toho, takže musím skončiť na tomto mieste a potom na tomto. Takže som tu, môžem ísť nahor, odsadenie je dôležité, musí tu byť, aby ten cyklus for vedel, čo má opakovať. Ak tu bude začínať od kraja, to sa neopakuje, to sa vykoná po ukončení cyklu. Takže nahor, tiež dvakrát, nadol, no a tento raz 4 krát, 5 krát, tu je, nie 4 krát, prvý, druhý, tretí, štvrtý. No ako som povedal, musím skončiť tam, kde som začínal, na podobnej pozícii, aby bolo možné rovnaké opakovanie. Musím skončiť tu. Takže idem ešte nahor o 2. Uvidíme, čo urobí range 2. Vidíme, že je to málo, že to urobí iba dvakrát. Takže naozaj to funguje ako s tou nulou. Takže musím tam dať range 3. Tu nulu môžem vynechať. Opakuj trikrát. Sme späť v klasickej 0-2, opakuj dvakrát. Že ja to potrebujem opakovať trikrát, takže to môžem zmeniť takto. A tu máme vynechaný riadok, že naskôr musíme ísť nadol. Choďte nadol dvakrát. Opäť musíme skončiť
takto na takom výbežku, čiže skončiť tu, pretože tu pôjde opäť dvakrát dole, takže doprava to je toto, potom pôjdem doľava, 1, 2, 4 krát a musím sa vrátiť do stredu, takže doprava o 2. A zopakujem to 3 krát. I bude nazvať hodnotu 0, 1, 2, čo sú 3 čísla. Ešte posledný raz. To opakovanie môžeme sledovať na týchto šipkách, ktorý riadok kódu sa vykonáva. Tak čo? 3 diamanty treba zobrať a tento raz to for musíme si napísať sami. Takže for loop. Stačí nacať F a stačiť Enter. Nahodilo nám tam trojku, to aj budeme potrebovať. Choď doprava. Nie, na úvod pôjdeme nahor. A potom pôjdeme doprava. Odsadenie. Pomocou tabulátora a to budeme zopakovať trikrát nahor, doprava, až sa musíme nacovať. Vždy je asi dôležité uvedomiť, kde začíname a kde končíme. Končíme tak, ako začíname. Začíname na spodu takého obrateného L-ka. Takže obratené L-ko ďalšie bude tu, tak musíme skončiť tu. Takže ešte keď zoberieme diamant, sa musíme vrátiť. A keď sa vrátime, už môžeme dať to opakovanie. Už na tom mieste spodného L-ka. Vyskúšame to. Opakovať opäť trikrát, stlačíme F-ko. Ideme najskôr nadol. Teraz budeme robiť takéto L-ka vytočené doľava. Takže musíme končiť na tomto vrchole L-ka. Takže tu. Lebo tu bude ďalšie L-ko a tu ďalšie L-ko. Takže nadol, doľava a dôležité je ten návrat, aby sme mohli opakovať ďalšie obrátené L-ko. Krivo urobené, ale nakoniec som to prešiel. Takže treba sa iba dostať na poťku, zatiaľ to neprejdeme. No, opakuje sa tu niečo. Takto. Toto U. Potom tu bude ďalšie U. A ďalšie U. A to ďalšie U nás dovedie až na plť. Takže toto sa opakuje. Takto ísť, takto a skončí na tomto mieste. Pretože znova môžeme opakovať ďalšie U. Takže for.
pôjdeme doprava o jedno, tento raz to pasuje, pôjdeme nadol o 2. Som tu, doprava. Upozorňujem znovu na to odsadenie, musí to byť. A nahor. Okolko? 1, 2. A opakujem 3 krát. Kľudne môžem pridať 0, alebo také, že dám od 1 po 4. Pretože a to premen na i bude nadobúdať 3 hodnoty 1, 2, 3. Ako náhle nadobúde hodnotu 4, cyklus sa ukončí, aby sa pokračovalo tu, keď tam niečo bolo. Výbuchy. No. Takže začínam tu. Počkaj, tie výbuchy ma zasiahnu, alebo nezasiahnu. Som blízko toho. Vystrelím nahor, vystrelím nadol a posuniem sa. Malo by to zabiť aj tých hrákov. Takže opakuj. Výstrel nahor. Výstrel nadol. Tu na konci stlačím Enter. A posun do lava. Budem to opakovať 2, 1, nie, až o 2 môžem ísť, takže 1, 2, 3, 4, prvýkrát, druhý, tretí, 5 krát. Lebo je 5 výbušnín. Na konci chcem ísť už do mora len. Vtedy už budem mať všetky úlohy splnené, takže to nevadí. Takže strieľať na neho. Tuším, každá strela odoberie jeden život, môžem strieľať na diaľku, aby som mal najviac možností na streľbu, tak sa nebudem ani hýbať, iba strieľať. Len treba dať správny počet tých striel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 až. Uvidíme, či treba 7.